Wir freuen uns, Sie auf diesem Kongress freizugeben. Sie trägt den Titel Wachsamkeit dringend nötig. Jedným z vrcholov duchovného programu sú pre Jehovových svedkov na celom svete každoročné veľké zjazdy. Jehovovi svedkovia v tom nasledujú biblický príklad starovekého Izraela. Prípravy zjazdu sa začínajú v zjazdovom oddelení. Starostlivo sa zvažuje miesto konania a veľkosť zjazdu. Takéto veľké zhromaždenia sa usporadúvajú vo všetkých častiach sveta. Niekedy sa k miestnym svedkom pripoja aj delegáti z iných krajín a vtedy je zjazd skutočne medzinárodným zhromaždením, ktoré je ukážkou celosvetovej jednoty založenej na biblických náukách a morálke.